Fiťo, tak pred tebou bola neľahká úloha dnes nahradiť Jabu Kankavu a vlastne zvládol si to, myslím si, výborne, hral si celý zápas, takže ako si sa cítil na ihrisku? Tak určite to nebolo ľahké, pretože očakávania nahradiť Jabu asi nie sú ľahké, pretože podáva stabilne kvalitné výkony a je neskutočný hráč, ale myslím si, že som zastal tú úlohu celkom fajn. Plnil som si to, čo som mal a určite som nesmierne vďačný celému týmu, že mi samozrejme pomohli na ihrisku a trénerskému stafu, že som dostal túto možnosť. Kedy si sa ty dozvedel, že budeš teda hrať v základnej zostave? Tak definitívne som sa to dozvedel v podstate dneska na predzápasovej príprave ešte na hoteli, vlastne okolo 5, takže určite tá nervozita tam bola samozrejme, ale bral som to ako každý iný zápas, aj keď to bol výnimočný samozrejme pre moju asi celú kariéru výnimočný zápas, ale potom už ako náhle som vstúpil sem na štadión, tak tá nervozita opadla a snažil sa robiť najlepšie, ako viem. To som sa tiež chcel spýtať, lebo naozaj asi to bol najväčší zápas zatiaľ, aký si hral, ale na tom ihrisku v podstate bolo aj vidieť, že v podstate si veril a ako keby nebol rozdiel, či hráš proti Bazileju alebo povedzme v slovenskej lige. Tak som sa to snažil aj brať, pretože akože tá hlava, myslím si, že u športovca je asi kľúč ku všetkému, pretože to není jednoduché sa s tým vysporiadať, pretože tlak bol v podstate obrovský na celý tým, nielen na mňa, ale bral som to zápas ako každý iný a snažil som sa robiť postupné kroky od čo najpresnejšie prihrávky a za minútou makať a stále byť koncentrovaný na 100%. Prvý polčas celého toho 8 finále je teda za nami 2-2. Veľmi by som povedal nádejný, otvorený výsledok, ako to vnímaš smerom aj do odvety a hlavne doma na Tehelku? Tak určite myslím si, že pred zápasom by remizu 2-2 asi brali všetkými desiatimi, aj keď, ako som povedal už v predošlých rozhovoroch, že mohli sme to strhnúť aj na svoju stranu, pretože tá Tigranová hlavička to zamrzí, ale takisto aj super mal kvalitu a šance, ale myslím si, že si odvážame dobrý výsledok a doma s našimi fanúšikmi a na našom v podstate tehelnom poli, myslím si, že keď podáme takýto výkon, tak určite máme na to, aby sme to zvládli a postúpili cez nich ďalej. Perfect job.